Na ostatnom zasadaní arbitrážnej komisie Rady pre reklamu sme dostali iba dve sťažnosti na reklamy, ale obe stáli za to. Vďaka za skvelú party. Tak zasa na budúce. No do... Už žiadne prekvapenia. Nový púr zatočí s masnotou aj s pripečenými zvyškami jedla. I v studenej vode odstránia jeho aktívne látky aj tie najodolnejšie zvyšky. Fíha. Nový púr. Proti mastnote a pripečeným zvyškom jedla. Podľa mňa v pohode reakcie. Neviem si predstaviť, že by som povedal niečo iné, keby som prišiel do kuchyne a na mňa by tam číhala takáto akože hnusná veľká masná panvica. Podobný prípad sme riešili už s našim spotom, kde sme vlastne ukazovali takú apokalyptickú víziu toho, že čo sa stane, ak deti prestanú čítať knihy a budú iba počúvať tie rytmusové pesničky. Ukázali sme to na takej fiktívnej súťaži Vrbovského Píšťany recitačnej, kde taký chalanko recitoval jednu skladbu, ktorú napísal Patrik Vrbovský z Piešťan. Čo ti je, na gebulu ti to je, čo ti je. Také bulúci, to je jau. No, žiadny vulgarizmus tam neodznel. Niekedy je jasné, že kvôli čomu to bolo vypípané, ale odznel ten vulgarizmus iba v hlavách tých ľudí a nie reálne v tom médiu, čiže to bolo v súlade s etickým kódexom. Pri ďalšej reklame sme sa pozerali na to, ako si dve opice škrabú zadok. Príjemnú zábavu bez nepríjemného svrbenia a pálenia vám praje Hemostop. Hemostop, stop hemoroidom. Ja viem, zadavateľ nám poslal akože ukážky toho, že ako to robia iní v zahraničí a že teda, že oni to urobili celkom kultivovane. A je to pravda, lebo tie obrázky tam boli na nich tie... Pôjde, tie opice sú normálne, že milé, zlaté. Pôjde v pohode. Ďakujeme.